Vážené dámy a páni, dovolte nám, aby sme v tejto chvíli vyhlásili krátky program, ktorý sme si pre vás prichystali. Ja vás poprosím, aby všetci, aj ktorí ste možno že vonku, aby ste chceli prísť na program. Toto je tá chvíľa, takže pokojne môžete prísť, zaujať svoje miesta, aby ste dobre videli, možno počuli, nechali si takto spríjemniť tento večer. Čo nás počas tohto programu čaká? Dominika, pomôž mi. Tak najprv sa nám predstaví pani Miroslava Roušová a to provodí s Tomášom Komorníkom. Predstavia nám rusínske piesne, avšak sú z ich vlastnej tvorby. Možno taký človek príde do nového mesta a teda do novej oblasti, tak viac si teda uvedomí ten vzťah k svojej domovine a vtedy možno prišla tá chvíľa, kedy začala teda tak niečo aj skladať možno. A tak vznikli napríklad aj tieto piesny. Raz, dva, tri. OK. Ja som to trošku možno dnes za takého zabudlivejšieho, ale čo som nezabudol je to druhé naše číslo, ktoré bude práve číslo, ktoré bude veľmi zaujímavé najmä pre naše deti. My sa tešíme veľmi, že tohto roku aj tento náš ples môže byť viac taký rodinný a že tu máme viac detí. A práve na toto druhé číslo si pre vás, najmä pre naše deti, prichystala vlastne ďalší človek z našej farnosti. Ňou je Helenka Škovierová, ktorá okrem toho, že sa venuje cirkus kusu a takým rôznym akrobatickým predstaveniam, tým, že vyštudovala bábkoherectvo, tak nám čosi z tohto bábkoherectva ukáže aj dneska. No a tretie číslo bude to jednoducho tanec, ktorý nám predstavia manželia Jan a Beata Tretiakovci. Je to tanec z Dominikánskej republiky a je to vlastne bačata. Takže... Po tomto tanci verím, že sa budeme môcť aj my priviať do rytmu týchto tancov a potom ďalej pokračovať v zábave. Prajeme vám ešte pekný zážitok aj pekný zvyšok večera.
Ja som strašne rada a ďakujem organizátorom, že tu môžem byť a že vám môžem zahrať nejaké svoje veci, svoje piesne a prajem vám, aby ste všetci vedeli nájsť cestu domov a aby ste taktiež nášho šéfka z hora, pán Božka, taktiež mali vždycky so sebou, pretože potom sa žije o dosť lepšie a ľahšie. Ďakujem. A keďže život tvorí láska, tak dáme teraz takú pomalú, rýchlejšiu zo sveta srdca lásky. Keď majú tvoja vty, Boh dá, že tam bude.